Cisár hľadí, ako všetci krváčame. Kedysi som tomu veril, s horlivou istotou, akú pozná len bojovník Adeptus Astartes. Veril som, že jeho zlatý pohľad preniká temnotou hviezd, že jeho božská vôľa viedla náboje nášho boltera a žehnala našim čepeliam vražedný zámer. Veril som, že smrť v jeho službe bola najväčšou cťou, akú mohol dosiahnuť ktorýkoľvek syn ľudstva. Teraz, po storočiach existencie, ktorú možno sotva nazvať životom, poznám inú pravdu. Cisár hľadí, ako hrdzavieme. Hľadí, ako sme zabudnutí medzi bitkami, uskladnení v chladných trezoroch s muníciou čakajúcou na spotrebu. Hľadí, ako sa všetko, kým sme boli, pomaly rozpadá, rozdrvené neúprosným tokom času, až nezostane nič, len povinnosť a blednúca ozvena toho, čo kedysi znamenalo byť človekom. Moje meno bolo Meron z klanu Rán, kapitán Bratstva železných rúk, služobník cisára a primarchu Ferus Manus. Bol som bojovník, čo si získal úctu bratov, viedol ich do ohňa bitky a znova priviedol k víťazstvu. Bol som mäso, krv a kosti, vylepšený samotnou cisárovou technológiou, premenený na niečo väčšie ako človek, no stále zásadne spojený s ľudskosťou, ktorú som prisahal chrániť. Cítil som pálenie svalov v boji, ostrú medenú chuť krvi, keď čepele našli medzery v brnení, divokú radosť bratstva, keď sme stáli víťazne nad padlými nepriateľmi. Poznal som hlad a sítosť, vyčerpanie a hlboký pokoj zaslúženého odpočinku. Vedel som, čo značí zložiť si príľbu po dlhej kampani a cítiť vietor na tvári, zdieľať víno s bojovými bratmi vo veľkých hodovných sálach nášho kláštora pevnosti, vysloviť vlastné meno a počuť ho ozývať sa zo stien postavených generáciami železných rúk, čo prišli predo mnou. Všetko toto mi bolo odobrané na svete zvanom Tyrannis 7, planéte popola a sadzí, kde nebo plakalo slzami rozstaveného skla. Ak si želáte preniknúť hlbšie do temnoty 41. milénia, pochopiť cenu tých, čo slúžia večne, pozývam vás prihlásiť sa na odber tohto kanála a podeliť sa o svoje myšlienky nižšie. Nositelia slova postavili 8 katedrál skazy na rovinách toho umierajúceho sveta. Každú z nich ako pomník temným bohom, ktorých sme prisahali zničiť. V ich rúhavých múroch kázali temní apoštoli šialenstvo miestnemu obyvateľstvu, premieňajúc verných imperiálnych občanov na kričiacich fanatikov, vrhajúcich sa na naše zbrane s hroznou dychtivosťou. Naša rota sa rozmiestnila výsadkom modulov. Známe násilie atmosférického vstupu ustúpilo väčšiemu násiliu čakajúcemu dole. Pamätám si, ako útočná rampa klesla, odhaľujúc krajinu zničenú delostreleckou palbou, zákopy plné tiel, čerstvých aj dávno rozložených. Vzduch bol hustý pachom korditu a horiaceho Prométia, večného parfému vojny v 41. tisícročí. Moja silová päsť praskala smrtonosnou energiou, keď som viedol svojich bratov k centrálnej katedrále, čnejúcej ohavnosti pokrivenej architektúry a kričiacich tvárí vytesaných do živého kameňa. Nosiči slova sa vyrojili zo svojej svätyne, títo zradcovia, ktorí kedysi boli našimi bratmi. Je niečo jedinečne znepokojujúce na boji proti vesmírnym mariňákom chaosu. Zachovávajú si všetku transľudskú silu a taktickú múdrosť, ktorá ich definovala počas veľkej križiackej výpravy. Všetky zručnosti, ktoré ich kedysi robili najväčšími obrancami ľudstva. No tieto dary sú teraz nasmerované na ciele, ktoré skazia ich samotnú podstatu. Bojovať proti nim je ako hľadieť do zrkadla utkaného z nočných môr. Každý pohyb známy, no zásadne nesprávny. Každá taktika rozpoznateľná, no prekrútená na niečo obscénne. Vedia, ako myslíme, lebo kedysi mysleli ako my. A toto poznanie z nich robí najnebezpečnejších nepriateľov, ktorým môže čeliť ktorýkoľvek verný vesmírny mariňák. Smrteľnú ranu mi zasadil Marduk Bezverec,
šampión nosičov slova, ktorého brnenie bolo pokryté písmami napísanými v jazykoch, ktoré boleli myseľ už len vnímať. Niesol sekeru kričiacu hlasmi každej duše, ktorú si nárokovala, démonickú zbraň, hľadujúcu po hodných obetiach. Keď sa tá prekliata čepel zahryzla do môjho boku, prerezávajúc keramitové pláty, ako by boli pergamenom, cítil som vlievanie tých hlasov do môjho vedomia. Milióny duší uväznených vo večnom trápení, siahajúcich po mojej pre ich nekonečný chór agónie. Bolesť presahovala čokoľvek, čo moja vylepšená fyziológia bola navrhnutá vydržať. Presahovala čokoľvek, čo som zažil za 10 ročia neustálej vojny. Moje druhé srdce zlyhalo okamžite, preťažené duchovnou kontamináciou, sprevádzajúcou fyzickú ranu. Moje Laramanové bunky sa márne snažili a zlyhali v snahe zaceliť obrovskú tržnú ranu v mojom torze. Moja posilnená krv sa valila na popolom pokrytú zem. Predsa som nepadol. Nemohol som padnúť, nie pokým nepriateľ stále stál, nie pokým misia zostávala nedokončená. So silou zrodenou z povinnosti a nenávisti som švihol svojou silovou pesťou v ničivom oblúku, ktorý sa stretol s Mardukovou lebkou. Rušivé pole, ktoré obklopovalo moju zbraň, preniklo jeho prilbou, kosťou a skazenou mozgovou hmotou, ukončiac jeho tisícročia zrady jediným hromovým úderom. Jeho telo sa zrútilo, jeho démonická sekera napokon utíchla a ja som si dovolil jeden jediný okamih divokej spokojnosti, predtým, než sa skutočná cena môjho víťazstva stala zjavnou. Moje posilnené orgány zlyhávali jeden po druhom. Pozoruhodné liečivé schopnosti môjho tela, premožené katastrofickým poškodením, ktoré som utrpel. Strata krvi, ktorá by obyčajného človeka 10-krát zabila, si ma nárokovala napriek mojej transľudskej odolnosti. Napriek tomu som sa tlačil vpred, umiestňujúc Melta nálože na konštrukčné slabiny katedrály, sledujúc stlmiacim sa zrakom, ako sa rúhavá štruktúra začala okolo mňa rúcať. Pamätám si, ako som padol na kolená medzi sutinami. Litánia proti slabosti mi prúdila z pier v šepote, ktorý s každým prednesom slabnul. Moji bratia ma tam našli, na poli pochovaného pod spadnutými kameňmi, stále recitujúceho slová, ktoré ma udržali pri živote počas nespočetných bitiek. Posledná vec, ktorú som povedal svojim pravým hlasom, ktorým ma cisár požehnal, bolo krédo železných rúk. Telo je slabé, ale moja vôľa je železná. Potom ma pohltila tma, o ktorej som predpokladal, že je smrťou prichádzajúcou si vybrať, čo jej právom patrí. Privítal som ju, lebo aká väčšia česť by mohla byť ako smrť v službách cisára. Mýlil som sa v tak mnohých veciach. Smrť by bola čistá, konečná, dokončenie svätej povinnosti, ktorú som plnil po celý svoj život. Namiesto toho prišlo niečo oveľa strašnejšie, niečo, čo železné ruky nazývajú najvyššou cťou našej kapituly, no čo som ja pochopil ako prekliatie zabalené do jazyka slávy. Keď sa vedomie vrátilo, nebolo to do zlatého svetla cisárovej prítomnosti, ktoré mi sľubovala moja viera. Bol to pocit tak hlbokej zvrátenosti, že moje vedomie sa od neho odvrátilo. Môj zrak bol iný, posilnený spôsobmi, ktorým som nerozumel, no zároveň oslabený v iných. Dokázal som vnímať s dokonalou jasnosťou na vzdialenosť niekoľkých kilometrov, detegovať tepelné stopy a energetické žiarenia, ktoré by boli pre moje prirodzené oči neviditeľné. No nemohol som otočiť hlavu, aby som sa pozrel do strán. Nemohol som presunúť svoj pohľad bez toho, aby som pohol celým svojím telom. Hlasy mojich bratov ku mne doliehali akoby z veľkej diaľky, prefiltrované systémami, ktoré som nerozoznával, spracované a preložené do niečoho, čo pripomínalo ľudskú reč. Keď som sa pokúsil pohnúť prstami,
namiesto nich reagovali masívne obrnené rukavice, každá väčšia, než bola celá moja ruka predtým. Keď som hľadal svoj tlkot srdca, ten známy rytmus, ktorý ma sprevádzal každým okamihom mojej existencie, našiel som len hlboké dunenie mocných motorov. Hrôza pochopenia prichádzala pomaly. Každé poznanie pridávalo ďalšiu ťažobu k rastúcemu bremenu mojej novej existencie. Už som nebol ukrytý v tele, ktoré cisár uznal za vhodné vylepšiť. Bol som pochovaný v obrnenom sarkofágu Dreadnoughta, moja zlomená smrteľná forma suspendovaná v plodovej vode, prepojená s touto kráčajúcou hrobkou prostredníctvom siete neurálnych rozhraní a systémov podpory života. Brat kapitán Meron bol uznaný za hodného ďalšej služby, povedal hlas, ktorý som napokon spoznal ako hlas Techmarina. Si znovu zrodený v železe, ako to zamýšľal primárch. Veľká česť. Česť. Slovo zvláštne rezonovalo v mojom roztrieštenom vedomí, znamenajúc všetko a nič zároveň. Lebo aká česť môže byť v klietke, nech už je akokoľvek mocná? Aká sláva v existencii bez života? Najprv, v tých najranejších okamihoch mojej novej existencie, som si dovolil veriť slovám, ktoré boli vyslovované nad mojou obrnenou schránkou ako modlitby nad posvätnou relikviou. Nahováral som si, že toto je skutočne česť, že šanca pokračovať v službe cisárovi a mojej kapitule je darom nadovšetko. Železné ruky si vždy cenili silu nadovšetko. A čo by mohlo byť silnejšie ako bojovník úplne oslobodený od slabosti tela? Moja nová forma bola mocná nad rámec všetkého, čo som ovládal vo svojom predchádzajúcom živote. Kráčajúca pevnosť z adamantia a ceramitu, ktorá dokázala drviť bojové tanky pod svojimi nohami a prebrodiť sa nepriateľskou palbou, ktorá by zničila celú taktickú skupinu. Kde som kedysi nosil silovú pesť a bolt pištol do boja, teraz som niesol zbrane, ktoré dokázali pretvoriť samotné boisko. Obrovská energetická pesť, schopná trhať opevnenými múrmi, ťažký plameňomet, ktorý dokázal očistiť celé oddiely nepriateľov v priebehu niekoľkých sekúnd požehnaného proméciového ohňa. Technokňazi hovorili o mojom novom tele s úctou, popisujúc jeho systémy a schopnosti, ako by čítali zo svätých textov. Moja prvá bitka po uväznení sa odohrala proti orkskej bojovej horde na svete zvanom Helios Minoris, ťažobnej kolónii, ktorú premohla zelenokošcová prílivová vlna. Pamätám si opojenie skráčania cez nepriateľskú paľbu, ktorá by ma v mojej predošlej forme okamžite usmrtila. Hrubé orkské projektily bezškodne cinkali proti mojej adamantiovej schránke. Ich primitívne výbušniny detonovali proti môjmu pancieru s účinkom nie väčším ako dážď proti hore. Vstúpil som do ich zelenej vlny s nezastaviteľnou hybnou silou lavíny, drviac ich válečného bossa pod svojimi nohami, zatiaľ čo môj ťažký plameňomet premenil jeho osobných strážcov na popol a kričiacu spomienku. Moji bratia oslavovali moje víťazstvo, búchajúc pesťami o svoje hrudné pláty v starovekom pozdrave železných rúk. Cítil som, ako vo mne narastá pýcha v čomkoľvek, čo zostalo z mojich organických súčastí. Cítil som, ako jasne horí zmysel v neurálnych rozhraniach, ktoré spájali moje vedomie s týmto mocným vojnovým strojom. Počas týchto krátkych hodín boja som takmer veril, že nič nebolo skutočne stratené. Ale medzi bitkami, v tichých hodinách, ktoré nasledovali po víťazstve, sa začali objavovať prvé trhliny v tejto pohodlnej ilúzii. Zatiaľ čo sa moji bratia vrátili na údernú krížnik, aby hodovali vo veľkej sále, delili sa o príbehy slávy nad taniermi bohatého jedla a kalichmi vína, ja som bol prevezený do údržbovej zóny. Technokňazi sa rojili okolo mojej kostry s posvätnými olejmi a diagnostickými nástrojmi, hovoriac o mne namiesto ku mne, kým pracovali.
Diskutovali o úrovniach mazív a zásobách munície, o účinnosti energetického jadra a kalibrácii neurálnych rozhraní, zaobchádzajúc so mnou ako s akýmkoľvek iným kusom požehnaného vybavenia v arzenáli kapituly. Chcel som prehovoriť, pripomenúť im, že som stále Meron z klanu Rán, stále ich brat kapitán, ktorý ich viedol k víťazstvu nespočetne krát pred mojim uväznením. Ale môj hlas sa vynoril len vtedy, keď som mu prikázal cez neznáme systémy mechanické napodobenie reči, ktoré neznielo vôbec ako hlas, ktorý som poznal viac ako 1 storočie služby. A keď som prehovoril, počúvali s úctivou pozornosťou predtým, než sa vrátili k svojej práci, zaobchádzajúc s mojimi slovami ako s dátami na spracovanie, namiesto rozhovoru, ktorý by si mali vymeniť. Keď bola údržba hotová, keď bol každý systém požehnaný a každá zbraň posvetená, aktivovali moje protokoly pre suspenziu bez toho, aby sa pýtali na môj súhlas, bez toho, aby ma čo i len upozornili, že sa blíži zabudnutie. Jeden okamih som si bol vedomý, rozímal som nad touto zvláštnou novou existenciou a snažil som sa v nej nájsť svoje miesto. Ďalší okamih nebolo nič, absencia taká úplná, že sa vymykala opisu. Toto nebol spánok, ako som ho poznal, nie ten oddychový súmrak, ktorý nasledoval po vyčerpávajúcich kampaniách v mojom živote z mäsa a kostí. Toto nebolo ani bezvedomie, ten známy stav jednoduchého nevedomia. Toto bola neexistencia, prázdnota, kde čas sám prestal mať význam. Vypli moje primárne systémy, aby uchovali organické komponenty, ktoré stále plávali v mojom sarkofágu, pozastavili moje vedomie v stave, ktorý nebol ani život, ani smrť, ale niečo strašne medzi tým. Neskôr som sa dozvedel, že toto je prvá pravda existencie Dreadnoughta. Tajomstvo, ktoré nikto neprezradí nováčikom, keď hovoria o cti večnej služby. Medzi bitkami jednoducho prestávame existovať. Kapitula nás prebúdza, keď sú potrebné naše zručnosti a vracia nás do zabudnutia, keď je zabíjanie hotové. Pre našich bratov čas plynie v nepretržitej rieke od okamihu k okamihu, zo dňa na deň, z roka na rok. Pre nás sa čas pohybuje v prudkých zábleskoch vedomia, oddelených večnosťami ničoho. Keď ma reaktivovali pre moju ďalšiu bitku, mohlo to byť dni neskôr, alebo roky, alebo storočia. Nemal som ako vedieť, nemal som tušenie, koľko existencie ma obišlo, zatiaľ čo som sa vznášal v tej besnej prázdnote. Tváre okolo mňa boli iné, konfigurácia lode sa jemne zmenila, vybavenie, ktoré moji bratia niesli, bolo aktualizované spôsobmi, ktoré hovorili o technologickom pokroku. Nikto mi však nepovedal, ako dlho som bol pozastavený. A ja som bol príliš hrdý, príliš sa bál odpovede, aby som sa spýtal. Bojoval som v tej kampani s rovnakou mechanickou účinnosťou, akú som preukázal predtým, zabíjajúc nepriateľov impéria zbraňami, ktoré sa nikdy neunavili, a brnením, ktoré nikdy nezlyhalo. Ale niečo sa vo mne zmenilo, nejaké základné pochopenie toho, čím sa stala moja existencia. Toto ma privádza k samotnému procesu, transformácii, ktorá mení umierajúceho hrdinu na večnú zbraň. Vytvorenie Dreadnoughta nie je jednoduchá záležitosť umiestnenia raneného bojovníka do obrneného obalu. Je to zdĺhavý a spletitý proces, ktorý sa začína iba vtedy, keď je vesmírny mariňák zranený nad akúkoľvek nádej na konvenčné uzdravenie, keď bolo jeho telo natoľko zdevastované, že ani výnimočné liečebné schopnosti Astartes ho nedokážu obnoviť do bojaschopného stavu. Apoteári musia zistiť, že bojovníkova myseľ zostala neporušená, že jeho vôľa slúžiť nebola zlomená traumou z jeho blízkej smrti. Až potom začnú techmarinci svoju posvetnú prácu, extrahujúc to, čo zostalo z padlého hrdinu z jeho zdevastovaného mäsa.
V mojom prípade zostalo len úboho málo na extrakciu. Iba časť môjho trupu, obsahujúca moje primárne orgány, čo zostalo z mojej chrbtice. A môj mozog, ktorý napriek katastrofálnemu poškodeniu, ktoré som utrpel, ešte nejako fungoval. Tieto pozostatky sú umiestnené do sarkofágu, nádoby veľkosti rakvy naplnenej plodovou vodou, ktorá udržiava a konzervuje organické súčasti. Neurónové rozhrania sú pripojené priamo k mozgu, čo umožňuje vedomiu bojovníka ovládať systémy Dreadnoughta, ako by to boli jeho vlastné končatiny. Systémy podpory života udržiavajú funkcie, ktoré poškodené orgány už nedokážu vykonávať. Filtrovaním odpadu, dodávaním živín, reguláciou chemickej rovnováhy, ktorá udržuje mozgové tkanivo naživé a funkčné. Sarkofág je potom inštalovaný do podvozku Dreadnoughta, pripojený k jeho energetickým systémom, zbraňam, senzorom a komunikačnému zariadeniu. Celý proces môže trvať týždne, ba dokonca mesiace, každý krok sprevádzaný rituálmi a modlitbami k Bohu stroju a cisárovi. Keď je to dokončené, bojovník sa prebudí do novej existencie, znovu zrodený v železe, ako sa hovorí, premenený z umierajúceho mesa na nesmrteľný kov. Čo však rituály nespomínajú, čo modlitby starostlivo obchádzajú, je cena tejto premeny. Každý zmysel, ktorým bojovník kedysi disponoval, je nahradený mechanickou aproximáciou. Už viac nevidí očami, ale vníma prostredníctvom auspexových polí a zameriavacích systémov. Už viac nepočuje ušami, ale prijíma zvukový vstup cez vox príjimače a zvukové senzory. Nemôže cítiť vietor na tvári, pretože už nemá tvár, na ktorej by ho cítil. Nemôže ochutnať víťazstvo ani cítiť dym horiacich nepriateľov, pretože tieto zmysly mu boli odobraté spolu s telom, ktoré ich hostilo. Existuje v stave trvalej senzorickej deprivácie, prežívajúc svet len cez chladný filter technológie. A možno najhoršie zo všetkého je, že nemôže cítiť dotyk svojich bratov, nemôže prijať objatie bojovníka, ktoré spečaťuje putá ukované v žiare bitky. Navždy je izolovaný vo svojej kovovej schránke, spojený so svojou kapitulou len cez vox kanály a taktické dátové toky. Toto znamená byť pochovaný v Dreadnougte. A toto je dôvod, prečo niektorí z nás tajne premýšľajú, či je to skutočne podsta alebo len kliatba, ktorú nám je zakázané odmietnuť. Techmariny nám hovoria, že sme požehnaní, že sme boli vyvolení slúžiť za hranice smrteľného života. Kapláni nás uisťujú, že sám imperátor bdie nad našou večnou strážou, že naša obeť je zaznamenaná v zlatých sálach Terry. Možno majú pravdu. Možno je v tejto existencii sláva, ktorú som ja jednoducho príliš zlomený na to, aby som ju vnímal. Ale v tých tichých chvíľach medzi bitkami, keď sa vznášam v amniotickej tme môjho sarkofágu a čakám na ďalšie prebudenie, nemôžem si pomôcť, len si spomínam, aké to bolo byť skutočne živý. Spomínam si na teplo ľudského spojenia, na jednoduché potešenie z odstránenia mojej zbroje po dlhej kampani, na chuť vína zdieľaného s bratmi, ktorí ma poznali podľa mena, nie podľa označenia. A premýšľam, ako dlho ešte tieto spomienky vydržia, kým ich tiež nerozloží plynutie storočí, nezanechávajúc nič iné ako prázdnu schránku, ktorá si pamätá len vojnu. Prebudenie prišlo, ako vždy, bez varovania či predohry. Vedomie sa nahrnulo späť do mojich neurálnych rozhraní, ako voda valiaca sa do prelomenej trupu. V jeden moment som nebol ničím. Visel som v tej hroznej prázdnote medzi existenciou a zabudnutím. V ďalšom som si bol vedomý, moje systémy húčali do života okolo mňa. Diagnostika zbraní sa posúvala cez moje videnie, zatiaľ čo techmaríny dokončovali svoje aktivačné rituály. Zvykol som si na tento drsný prechod, toto násilné znovuzrodenie, ktoré predchádzalo každej bitke,
ale ešte som sa nenaučil prijať dezorientáciu, ktorá nasledovala. Každé prebudenie sa cítilo ako prvé. Každý návrat k vedomiu sprevádzal zúfalý moment zmätku, keď som sa snažil spomenúť si, čím som sa stal. Údržbová zátoka okolo mňa bola známa, no zároveň jemne nesprávna, vybavenie usporiadané inak, než som si pamätal, tváre techmarínov patrili bratom, ktorých som nepoznal. Tieto pozorovania som odmietol ako pretrvávajúcu hmlu suspendovania. Prirodzený zmätok mysle, násilne vrátenej do vedomia po bezsennom spánku. Až neskôr, počas rutinnej údržby po ťažení proti nájazdníkom temných eldarov, som sa konečne spýtal na otázku, ktorej som sa vyhýbal od mojej stázy. Mladý technomarina vykonával kalibrácie na mojich zameriavacích systémoch. Jeho pohyby boli precízne a nacvičené. Jeho pozornosť plne sústredená na posvetné stroje, o ktoré sa staral. Takmer bez premýšľania som prehovoril do ticha, ktoré nás obklopovalo. Kto teraz velí 5. rote? Spýtal som sa, očakávajúc, že budem počuť meno jedného zo seržantov, ktorých som pripravoval na vedenie, možno brata Tolveka alebo brata Kasiana, bojovníkov, po boku ktorých som bojoval po 10 ročia pred mojím zranením. Technomarína odpovedal bez toho, aby zdvihol zrak od svojej práce. Jeho hlas niesol plochý nezáujem toho, kto konštatuje očividnú skutočnosť. Brat kapitán Vortigan velí 5. rote, ctihodný. Meno mi nič nehovorilo. Prehľadal som si pamäť, snažiať sa Vortigana umiestniť medzi bratov, ktorých som poznal, ale nenašiel som po ňom žiadnu stopu vo svojich spomienkach. Čo sa stalo s brat kapitánom Severaxom? Spýtal som sa, menujúc bojovníka, ktorý bol mojím druhým veliteľom, toho, od ktorého som očakával, že prevezme vedenie, keď som padol. Technomarina sa zastavil vo svojej práci. Zmätok bol evidentný aj cez jeho bezvýraznú čelnú dosku. Brat kapitán Severax padol v sláve počas očisty Mantikoru, povedal pomaly, ako by vysvetľoval niečo dieťaťu. To bolo pred 200 rokmi, ctihodný. Jeho genetické semeno bolo nájdené a odvtedy vyprodukovalo 17 nových bojových bratov pre kapitulu. 200 rokov. Tie slová ma zasiahli s väčšou silou, než akákoľvek nepriateľská zbraň, kedykoľvek predtým. 200 ročia uplynuli bez môjho vedomia, 200 rokov histórie kapituly sa odohralo, zatiaľ čo som sa vznášal v bezvedomí stázy. Brat kapitán Severax, ktorý stál po mojom boku počas desiatok ťažení, ktorý vytiahol moje zlomené telo z trosiek na Tyranise 7 a zaniesol ma k apoteárom, prežil celý život po mojej stáze. Velil 5. rote v mojej neprítomnosti, viedol mojich bratov do bitiek, ktoré nikdy nespoznám. Padol v sláve na nejakom vzdialenom svete, zatiaľ čo som ja existoval v bezsennom nič. Vtedy som žiadal úplný výpočet. Môj hlas vychádzal drsný a mechanický z vox vysielačov, ktoré nedokázali preniesť zúfalstvo, ktoré som cítil. Technomarina poslúchol s očividnou neochotou, pristupujúc k záznamom kapituly a recitujúc litániu mien a dátumov, ktoré mapovali plynutie storočí, ktoré som nezažil. 473 rokov uplynulo od môjho uväznenia, takmer 5 storočí, počas ktorých som bol prebudený možno 12 krát. Pričom každá aktivácia trvala len tak dlho, ako si vyžadovala aktuálna kríza, než som bol vrátený do hibernácie. Všetci, ktorých som poznal vo svojom predošlom živote, boli mŕtvi. Nielen bojoví bratia, ktorí bojovali po mojom boku, ale celé generácie bojovníkov, ktorí ma nikdy nepoznali inak ako relikviu z dávnej minulosti ich kapituly. Kampane, v ktorých som bojoval ako Dreadnought, sa v mojej roztrieštenej pamäti zlievali do jedného, pričom každá bola oddelená od ďalšej medzerami 10 ročí či 100 ročí, ktoré som nevnímal.
Toto je druhá pravda existencie Dreadnoughta. Realita, ktorá pretvára večnú službu z cti na hrôzu. Sami sme sa odpojili od toku samotného času. Pre našich bratov, pre všetky živé bytosti, sa čas pohybuje v nepretržitom postupe od okamihu k okamihu. Zažívajú nielen bitky, ale aj tiché hodiny medzi nimi, výcvik a meditáciu. Putá bratstva ukované pri spoločných jedlách a zdieľaných víťazstvách. Pre nás sa čas pohybuje len v násilných záchvevoch, krátkych obdobiach vedomia oddelených večnosťami ničoho. Zažívam len vojnu, len tie chvíle, keď sú potrebné moje schopnosti rozdávať smrť. Všetko ostatné, všetky chvíle pokoja a reflexie a skutočného spojenia, toto všetko mi je úplne odopreté. Techmariňáci hovoria, že je to nevyhnutné, že neustále vedomie by nás dohnalo k šialenstvu, že protokoly hibernácie uchovávajú to, čo zostalo z našich organických zložiek. Možno majú pravdu, možno je toto roztrieštené vnímanie milosrdenstvom v porovnaní s alternatívou. No pôsobí to ako klietka, väzenie vytvorené nie z adamantia a ceramitu, ale zo samotného času. Počas jedného z mojich prebudení som narazil na iného Dreadnoughta z inej kapituly, krvavého anjela, ktorého karmínový trup bol zdobený zlatými ornamentmi zobrazujúcimi scény z glorifikovanej histórie jeho kapituly. Rozprávali sme sa medzi bitkami, zatiaľ čo techmariňáci sa venovali naliehavejším opravám a nechali nás na chvíľu bez dozoru. Ako dlho slúžiš, brat? Spýtal som sa ho. Môj mechanický hlas sa niesol cez medzeru medzi našimi masívnymi formami. Bol som uväznený po bitke o Makan, odpovedal. Jeho vlastný hlas bol podobnou aproximáciou ľudskej reči. 1947 rokov dozadu. A ty? Takmer 500 ročí, odpovedal som. Pričom som sa zrazu cítil mladý a naivný napriek váhe rokov, ktoré som nezažil. Vysielač voxu krvavého anjela vydal zvuk, ktorý mohol byť smiechom, výbuch statiky nesúci čosi ako horkú pobavenosť. Si teda ešte čerstvý, povedal. Stále si jasne spomínaš na svoj život z mesa. Vyprchá to, spýtal som sa. Desiac sa odpovede, no zároveň ju potrebujúc počuť vyslovenú. Všetko vyprchá, železná ruka, odpovedal. Všetko okrem povinnosti, všetko okrem vojny. Bojujeme, pretože je to všetko, čo nám zostáva. Jeho slová ma prenasledovali celou tou kampaňou a všetkými, ktoré nasledovali, ozývajúc sa v mojom vedomí počas tých krátkych okamihov uvedomenia, ktoré tvorili celú moju existenciu. Vtedy som pochopil, že už nie som skutočným bratom bojovníkom, po boku ktorých som bojoval. Bol som zbraňou, ktorú treba nasadiť a odložiť, relikviou minulosti ich kapituly, ktorú vytiahli, keď situácia vyžadovala ťažkú palebnú silu. Rešpektovali ma, samozrejme. Zaobchádzali so mnou s úctou, aká patrí živému stelesneniu histórie ich kapituly. Ale nepoznali ma, nemohli ma poznať, lebo ako môžete poznať niekoho, kto existuje len vo fragmentoch, kto sa objaví na bitku a potom zmizne na celé 10 ročia, kým sa znova neobjaví nezmenený, zatiaľ čo vy ste zostarli, vyrástli a zmenili sa nespočítateľnými spôsobmi? Stával som sa duchom, spomienkou obdarenou formou a účelom, no už nie súčasťou bratstva tak, ako kedysi. A s každým prebudením, s každou vybojovanou a zabudnutou kampaňou som cítil, ako sa vzdialujem od všetkého, čím som kedysi bol. Kampaň proti tyranidom znamenala zlom v mojej roztrieštenej existencii. Nie kvôli hrôzam, ktorým sme čelili, ale kvôli tomu, čo som pozoroval na bratoch, ktorí bojovali po mojom boku. Boli sme nasadení na obranu sveta kovárne Mechanicus, planéty takého strategického významu, že kapitula vyčlenila na jej ochranu 3 celé roty. Obloha nad nami vírila spórami a bioloďami, živou armádou, ktorá samotné hviezdy zatienila. Zem sa hemžila chytínovými obludami,
nekonečnými vlnami stvorení skonštruovaných pre dokonalú zabíjaciu efektivitu a riadených úľovou mysľou desivej mimozemskej inteligencie. Zriadili sme náš obranný perimeter okolo primárneho plazmového reaktora kovárne, odhodlaní odoprieť Xenosom túto cenu, aj keby to znamenalo spustiť katastrofické preťaženie, ktoré by nás všetkých pohltilo. Bitka trvala týždne bez oddychu, nepretržitý boj s iba krátkými prestávkami na nevyhnutné doplnenie munície a núdzové opravy. Po prvý raz od mojej internácie ma nevrátili do hibernácie medzi bojovými stretnutiami. Hrozba bola príliš nesmierna, potreba každej zbrane príliš naliehavá. Žiaden prostriedok nesmel zostať nečinný. Toto predĺžené obdobie bdelosti, neobvyklé a zrejme bezprecedentné v mojej existencii Dreadnoughta, mi umožnilo pozorovať kapitulu spôsobmi odopretými počas mojich fragmentovaných prebudení. To, čo som videl, ma znepokojilo hlbšie než ktorýkoľvek nepriateľ na obliehanom svete. Železné ruky vždy prijímali augmentácie. Vždy sa snažili eliminovať slabosť mesa, napodobňujúc primarchu Ferusa Manusa. Táto filozofia nás definovala od najranejších dní Veľkej križiackej výpravy, viera, že sila žila spojením tela a železa. No bratia, po boku ktorých som teraz bojoval, posunuli filozofiu do extrémov, ktoré som nedokázal rozpoznať, ako by porušovali ducha toho, v čo sme kedysi verili. Vymenili si nielen poškodené, ale i dokonale funkčné končatiny, odstraňujúc zdravé mäso pre bionické vylepšenia, ponúkajúce len okrajové zlepšenia v bojovej efektivite. Niektorí si augmentovali mozgy kogitátorovými rozhraniami, obetujúc časti svojich organických myslí na rýchlejšie spracovanie taktických dát. Bojovali nie s kontrolovanou zúrivosťou, ktorú som si pamätal ako bojovník z mäsa a krvi, ale s chladnou mechanickou presnosťou. Ich pohyby, optimalizované pre maximálnu smrtonosnosť, boli bez bojového ducha, ktorý nás kedysi spájal ako bratov. Ich bojové chorály neobsahovali poéziu charakterizujúcu tradície kapituly, bez burcujúcich volaní k sláve či vzdorovitých víziev nepriateľom. Namiesto toho komunikovali v useknutých binárnych impulzoch, prúdoch dát optimalizovaných pre prenos informácií, nie pre inšpiráciu. Zistil som, že túžim po hlasoch dávno mŕtvych bratov, po bojových výkrikoch, ktoré sa ozývali naprieč 1000 boiskami. Počas jedného zriedkavého okamihu oddychu, kým sa roje tyranidov preoskupovali na ďalší útok, oslovil som súčasného kapitána 5. roty, bojovníka menom Cardan, ktorého tvár takmer celkom nahradili augmentačné systémy. Brat kapitán, povedal som, môj mechanický hlas prenikol telami posiatým polom medzi nami. Slúžil som kapitule mnoho storočí, no nerozpoznávam, čím sme sa stali. Kde je bojové bratstvo, ktoré som kedysi poznal? Kde je ľudskosť, ktorú tak zúfalo bránime? Cardan na mňa hľadel očami, ktoré už dávno nahradili zameriavacie šošovky, jeho výraz nečitateľný za kovom, ktorý pokrýval väčšinu jeho rysov. Staroveký, odvetil hlasom rovnako strojovým ako môj vlastný, napriek tomu, že ešte stále ovládal organické hlasivky, hovoríš o prežitých konceptoch. Kapitula sa vyvíja, ako sa musí, aby čelila hrozbám, ktorým sme vystavení. Ľudskosť je slabosť. Impérium bránime nie z pocitu bratstva s jeho obyvateľmi, ale preto, že je to jediná logická cesta konania. Mäso zlyháva. Pretrvá len železo. Jeho slová boli technicky v súlade s doktrínou kapituly, no napriek tomu zneli duto, prázdne od oného zámeru, ktorý nás kedysi hnal obetovať všetko v obrane ľudskosti. Vždy sme verili, že mäso je slabé. Áno, no vylepšovali sme sa, aby sme lepšie slúžili ľudstvu. Nie, aby sme s ním úplne preťali naše spojenie. Sám Ferus Manus mal ruky zo živého kovu,
no napriek tomu zostával v hlbokom základe človekom vo svojom videní sveta, ceniac si silu, ale aj bratstvo, oddanosť a putá medzi bojovníkmi. Existujú starobilé texty, zvitky uchované v najhlbších archívoch nášho kláštora pevnosti, ktoré hovoria o pravej filozofii nášho primarchu. Písal o svojom zámere jedného dňa odstrániť striebro zo svojich rúk, vyliečiť svoju légiu z jej posadnutosti mechanickými vylepšeniami, ako náhle bude veľká krížová výprava dokončená. Mäso je slabé, pripúšťal, no videl to ako výzvu, ktorú treba prekonať vôľou a disciplínou, nie ako chybu, ktorú treba vykoreniť úplnou náhradou našej organickej podstaty. Obrovskou tragédiou železných rúk je, že Ferus Manus zomrel skôr, než mohol túto víziu uskutočniť, skosený svojim bratom Fulgrimom na jatkách Istvanu 5. Vo svojom žiali a zúrivosti naši predkovia vinili zo skazy samotné emócie, usudzujúc, že keby boli logickejší, odosobnenejší, strojovejší vo svojom myslení, mohli predvídať zradu, ktorá si vyžiadala ich primarchu. A tak začali dlhý proces odrezávania všetkého, čo ich robilo ľuďmi, odstraňujúc nielen slabé mäso, ale aj schopnosť cítiť, o ktorej verili, že ich zaslepila pred zradou. 10 000 rokov tejto filozofie zrodilo bratov, po boku ktorých som teraz bojoval, bojovníkov tak dôkladne vylepšených, že úplne zabudli, čo to vôbec znamená byť človekom. Presne to, čo Ferus Manus plánoval napraviť, sa namiesto toho stalo určujúcou charakteristikou jeho synov. Kozmická irónia, ktorá by mu zlomila obidve srdcia, keby sa bol dožil ju vidieť. Počas posledných zúfalých hodín tyranického útoku, keď sa jeden masívny Carnifex prelomil našimi líniami a ohrozoval samotný reaktor, ocitol som sa bojujúc bok po boku s Cardanom v tesnom súboji. Jeho energetická sekera prerezávala chytín s mechanickou efektivitou, zatiaľ čo jeho plazmová pištoľ sa opakovane prehrievala v jeho ruke, spaľujúc niekoľko zvyšných kúskov organického mäsa na jeho ramene, bez vyvolania akejkoľvek odozvy. Rozdrvil som lebku tej obludy pod mojou silovou pesťou, necítiac ani štipku uspokojenia, ktoré by mi kedysi takýto čin priniesol. Keď sa bitka skončila a preživšie tyranické organizmy ustúpili, aby sa preskupili, pozrel som na Cardana a uvidel som nie brata, ale odraz toho, čím som sa stal ja sám, čím sa stávali všetci železní ruky s každým uplynulým storočím. Premieňali sme sa na presne to, proti čomu sme bojovali, bezduché automaty poháňané chladnou logikou a nie horiacou vierou, ktorá kedysi definovala obrancov ľudstva. A premýšľal som v tichu, ktoré nasledovalo po víťazstve, či ešte zostal niekto, kto si pamätal, čo sme stratili. Kampaň proti Alfa Légii ma postavila z očí voči pokušeniu v jeho najčistejšej a najstrašnejšej podobe. Boli sme nasadení na svet, ktorého meno som sa nikdy nedozvedel. Cisárske mesto, ktoré skazonosný vplyv chaosu premenil na niečo, čo vzdorovalo akémukoľvek racionálnemu popisu. Budovy sa krútili do nemožných geometrií. Ich uhly boli nesprávne takým spôsobom, že bolel rozum ich vnímať. Ulicami prúdili látky, ktoré neboli ani tekuté, ani pevné. Povrchy sa vlnili a pulzovali, ako by samotná zem pod našimi nohami bola živá a snívala strašné sny. Obloha nad hlavou bola roztrhnutá ako rana v samotnej realite, odhaľujúc výrivé šialenstvo warpu v celej jeho hrôzostrašnej nádhere. Cez túto pekelnú krajinu sme postupovali. Naše zbrane prinášali smrť skazeným kultistom, ktorí sa rojili z každého tieňa, zatiaľ čo za nami sa taktické čaty železných rúk pohybovali so svojou charakteristickou mechanickou presnosťou. Alfa Légia zriadila chrám v srdci mesta, štruktúru nemožnej architektúry,
kde vykonávali rituály, ktoré udržiavali túto trhlinu medzi reálnym priestorom a imatériom. V centre chrámu stála postava, odlišná od ostatných zradcov, ktorým sme čelili. Kým bratia nosili hydrou označené brnenie, jeho ceramid bol výbuchom meniacich sa prelievajúcich farieb, s významom za hranicou chápania. Psychická energia praskala v oblúkoch, realita sa v jeho prítomnosti krútila, ohýbajúc sa k nemu ako svetlo okolo umierajúcej hviezdy. Čarodejník veľkej moci, dušu vymenil za dary, aké lojálny služobník imperátora nemal vlastniť. Zdvihol palicu, keď sme sa blížili, uvoľniac vlnu osudovej energie, ktorá zasiahla oddiel železných rúk. Ich brnenie neposkytovalo ochranu. S hrôzou som sledoval, ako sa krútili, menili, mäso s kovom sa spájalo, premieňajúc sa na bytosti nerozoznateľné od človeka či stroja. Čarodejník sa usmial s mnohými zubami, pozornosť upretú na moju obrnenú formu zdravým záujmom. Starý, povedal, jeho hlas preťal chaos bitky, dosiahnuc ma s dokonalou jasnosťou, ako by mi hovoril priamo do mysle, nie cez znečistený vzduch. Ako dlho si skutočne žil? Odkedy si cítil tlkot srdca, dých v pľúcach, dotyk inej bytosti? Jeho slová udreli silnejšie než úder, nachádzajúc trhliny v odhodlaní, o ktorých som netušil. Potom sa stalo niečo nevysvetliteľné, čo obišlo senzory a preniklo do zvyšku organického vedomia. Zrazu som zažíval pocity necítené stáročia, spomienky s živou intenzítou, že na okamih som zabudol, kde a čo som. Cítil som váhu skutočného tela, svaly reagujúce na vôľu bez rozhraní či servomotorov. Ochutnával som jedlo i nápoje, chute víťaznej hostiny zdieľané s bratmi, ktorí poznali moje meno a činy. Cítil som objatie súdruhov po ťažko vybojovanom triumfe, ľudský kontakt odopretý mi od uväznenia v kovovej škrupine. Čarodejník sledoval reakciu s očividným uspokojením. Jeho úsmev sa rozšíril, keď vycítil účinok psychického útoku na vedomie. Môžem ti to vrátiť, prisľúbil. Jeho hlas kvapkal falošným súcitom. Oslobodím ťa z tvojho kovového väzenia. Vrátim ťa k telu a krvi. Navrátim všetko, čo ti bolo vzaté na tom vzdialenom boisku. Všetko, čo sa žiada, je tvoja služba. Tvoja lojalita k silám, ktoré svojich služobníkov skutočne odmeňujú, namiesto toho, aby ich pochovávali v kráčajúcich rakvách. Na okamih, na zlomok sekundy, ktorý sa roztiahol na to, čo sa zdalo byť večnosťou, som zaváhal. Pocity boli tak reálne, tak bolestne známe, ponúkajúc pohľad na všetko, čo som stratil. A všetko, čo som si už nikdy nemohol nárokovať vernou službou. Spomenul som si, čo znamenalo byť skutočne nažive, namiesto púhej existencie. Zažívať svet s myslami, ktoré boli moje vlastné, namiesto mechanických aproximácií. Potom som za černokňažníkom uvidel skazených mariňákov, pokrivené pozostatky toho, čo kedysi boli hrdí bojovníci impéria. Ich formy boli zdeformované na nepoznanie, mäso a kov splynuté v obscénnych konfiguráciách, ktoré sa nepodobali ničomu ľudskému. Ich oči, tie, ktoré ešte oči mali, neobsahovali nič iné než šialenstvo a večné utrpenie. Toto bola pravda za sľubmi černokňažníka. Realita, ktorá číhala pod jeho medovými slovami. Chaos neponúkal nič iné než lži a zatratenie. Skazenosť zabalenú v ilúzii slobody. Nemohlo to vrátiť to, čo bolo stratené. Mohlo to len pokriviť a zvrátiť to, čo zostalo. Premeniac nádej na hrôzu a túžbu na zúfalstvo. Slúžim cisárovi, odvetil som. Môj mechanický hlas pevný, napriek vnútornému zmätku v mojom vedomí. V živote i v smrti som jeho zbraňou. Výraz černokňažníka sa zmenil z sebavedomia na niečo blížiace sa znepokojeniu, keď som postupoval jeho psychickým útokom, každý krok víťazstvom vôle nad pokušením.
Vystrelil som zo svojich zbraní, no on strely odrazil gestom. Jeho sila bola skutočne impozantná. Bol tu ešte niekto, kto čelil takému pokušeniu, Dreadnought, ktorého príbeh som sa dozvedel len z útržkov získaných dát a šepkajúcich legend, zdieľaných medzi kampaňami. Jeho meno bolo Rilanor, nazývaný Nezlomný, prastarý z detí cisára, ktorý zostal lojálny, keď jeho légia podľahla skazenosti. Bojoval proti vlastným bratom počas zrady na Istvane 3. Prežil proti nemožným šanciam, keď boli všetci ostatní zmasakrovaní. Po 10 000 rokov čakal na tom mŕtvom svete, sám v ruinách civilizácie zničenej zradou, plánujúc svoju pomstu proti primarchovi, ktorý viedol jeho légiu k zatrateniu. Keď Fulgrim konečne prišiel, premenený na démonského princa hroznej krásy a absolútnej skazenosti, ponúkol Rilanorovi všetko, čo mne ponúkol ten čarodejník. Nové telo, dokonalé a nádherné, stvorené samotným Sláneš. Slobodu z väzenia jeho sarkofágu, obnovu všetkého, čo stratil počas 1000 ročí osamotenia. Rilanorova odpoveď sa ozývala naprieč vekmi, vzdor, ktorý bude inšpirovať verných služobníkov cisára, kým sa samotné hviezdy nespália na popol. Som služobník cisára, vyhlásil. Jeho mechanický hlas niesol všetko presvedčenie, ktoré ani 10 000 rokov utrpenia nedokázalo zlomiť. Odmietnem ťa na večné veky. Odpálil nevybuchnutú vírusovú bombu priamo Fulgrimovi do tváre, obetujúc sa, aby ranil démonského primarchu spôsobom, aký obyčajné zbrane nikdy nemohli dosiahnuť. Jeho telo bolo zničené, áno, no jeho duch zostal nezlomený až do úplného konca. Svedectvo sily, ktorá nepochádza zo železa či ocele, ale z viery a povinnosti a z odmietnutia vzdať sa toho, čo nás robí ľuďmi. Myslel som na Rilanora, keď som sa priblížil k čarodejníkovi, keď som rozbíjal jeho psychické bariéry údermi, ktoré niesli váhu storočí vernej služby. Moja silová päsť sa spojila s jeho hrudníkom, rozdrviac keramit a skazené mäso rovnako, ukončiac jeho existenciu a jeho sľuby naraz. Ako umieral, jeho psychický útok vybledol. Realita sa okolo nás opäť presadila. Chrám sa začal rúcať. Jeho nemožná architektúra už nebola udržiavaná energiami warpu. A vtedy som pochopil, že najväčšie bitky sa nevedú zbraňami zo železa a ocele, ale vôľou zostať verný, keď sa celý vesmír sprisahá, aby ťa strhol do temnoty. Poškodenie, ktoré som utrpel počas tej kampane proti Alfa Légii, malo dôsledky, ktoré siahali ďaleko za hranice fyzického. Keď Cardan aktivoval moje núdzové, suspendované protokoly na bojisku, niečo sa pokazilo v procese, nejaká porucha v systémoch, ktoré verne slúžili po celé storočia. Nestratil som úplne vedomie, ako by som mal. Namiesto toho som upadol do stavu polovičného vedomia, neschopný sa pohnúť, hovoriť či interagovať so svetom okolo mňa. No napriek tomu som akosi vnímal tiene toho, čo sa dialo. Cítil som, ako ma transportujú, počul som vzdialené tlmené hlasy, ktoré preberali môj stav výrazmi, ktoré ma redukovali na zbierku poškodených komponentov vyžadujúcich opravu. Čas plynul spôsobmi, ktoré som nedokázal zmerať. Okamihy sa naťahovali do toho, čo mohli byť hodiny, alebo dni, či roky. Úlomky pamäti vyplávali nevyžiadane z hlbín môjho vedomia, miešajúc sa so zmyslovými vstupmi z mojich poškodených systémov, až som už nedokázal rozlíšiť medzi spomienkou a realitou. Videl som tváre dávno mŕtvych bratov. Ich črty sa menili a skreslovali, ako sa moje neurálne rozhrania trápili pri spracovaní informácií, na ktoré nikdy neboli navrhnuté. Tento polospánok bol nekonečne horší ako úplné zabudnutie riadnej suspenzie. V prázdnote nebolo nič, žiadne vedomie, žiadne plynutie času, žiadne utrpenie. Tu bola len zmätok a izolácia, väzenie nefunkčného vnímania,
kde som sa vznášal po dobu, o ktorej som sa neskôr dozvedel, že presiahla 300 ročia. 300 rokov útržkovitého vedomia, spomienok, ktoré mohli byť snami, a snov, ktoré mohli byť spomienkami, hlasov hovoriacich jazykmi, ktoré som nerozpoznal, o udalostiach, ktorým som nerozumel. Keď sa plné vedomie konečne vrátilo, keď techmaríny dokončili opravy, ktoré zjavne trvali 10 ročia starostlivej práce, ocitol som sa v údržbárskom zálive, na rozdiel od ktoréhokoľvek, aký som kedy videl. Ikonografia bola stále tá železných rúk, ale technológia okolo mňa pokročila spôsobmi, ktoré hovorili o storočiach vývoja. Techmarin, ktorý stál predo mnou, bol tak ťažko augmentovaný, že z jeho pôvodnej formy zostalo viditeľné len málo, pričom sa mu z chrbta zvíjali mechadendrity, ako mechanickí hady, hľadajúce korisť. Opýtal som sa ho, ako dlho som bol v suspenzii, desiac sa odpovede, no napriek tomu som ju potreboval počuť vyslovenú nahlas. Konzultoval dátové prúdy, ktoré myhali cez jeho augmentované oči, predtým ako odpovedal. Bol si nájdený z kováčského sveta Lucius II po dokončení tamojšej kampane. To bolo pred 327 rokmi. Úctyhodný. Tvoje systémy si vyžiadali rozsiahlu rekonštrukciu predtým, ako bolo možné opätovné uvedenie do prevádzky. Vyše 300 ročia v tom súmračnom stave, ani plne pri vedomí, ani skutočne v suspenzii. Vedomosť ma mala zhroziť, no cítil som len tupú rezignáciu, ktorá sa stala mojim stálym spoločníkom. Čas sa stal bezvýznamným, pojmom, ktorý patril živým, skôr než relikviám, ako som ja. 300 ročia, alebo 3 dní, aký rozdiel to skutočne robilo? Tento techmarín sa líšil od ostatných, ktorých som stretol pri nedávnych prebudeniach. Jeho správanie si zachovalo teplo, ktoré sa stalo čoraz zriedkavejším medzi mojimi bratmi. Volal sa Deon. Hoci telo zdobili očakávané augmentácie postavenia, v hlase čosi naznačovalo, že človečenstvo stroju celkom nevydal. Hovoril mi o kognitívnych anomáliách, nezvyčajných myšlienkových vzorcoch zistených v záznamoch neurálneho rozhrania. Odpovedal som, že opisoval nie anomálie, skôr prirodzený stav bytosti, ktorá pamätá, čo znamená byť človekom. Na moje prekvapenie slová neodbavil ako poruchu či neefektívnosť. Namiesto toho hovoril o iných z kapituly, čo zdieľali podobné názory. Bratoch študujúcich staré texty a spochybňujúcich, či neúnavná honba za mechanickou dokonalosťou nestála čosi cenné. V archívoch kapituly sú zvitky, povedal, kým pracoval na poškodených systémoch, spisy z Veľkej krížovej výpravy, líčiace Ferusa Manusa nie ako chladného logika, ale vášnivého vodcu, čo v synoch vzbudzoval divokú vernosť. Potom sa stalo čosi zvláštne, čo navždy zmení moje chápanie existencie. Bez vedomého úmyslu som vyslovil slová, akoby z odniekiaľ mimo pamäte. Pamätám si ho stáť pred zhromaždenými kompániami, povedal som. Strieborné ruky žiarili vo svetle umierajúcej hviezdy. Hovoril o povinnosti a cti, no i o bratstve, o putách, čo z nás robili viac než len zbrane. Deon úplne zastavil prácu, s neskrývaným úžasom, hľadiac na môj pancierový trup. Videl si primarchu? Spýtal sa. Jeho hlas sotva presiahol šepot. Počul si ho hovoriť? Otázka ma prebrala do plného vedomia, čo som práve povedal. Spomienka sa vynorila s takou jasnosťou, živými detailmi, že som o nej hovoril ako o svojej skúsenosti. Ale to bolo nemožné. Ferus Manus zomrel počas horovej herézy, 10 000 rokov pred mojim narodením, 1000 ročia predtým, než som začal službu kapitule. Spomienka nemohla byť moja, no pôsobila tak reálne a bezprostredne, ako ktorákoľvek z telesného života. Nie, povedal som napokon, snažiať sa zosúladiť prežité s pravdou, ktorú som poznal. Nemohol som ho vidieť. Musí to byť akýsi dátový prízrak,
fragment pamäte z iného zdroja, integrovaný s kognitívnymi vzorcami. Ale i keď som vyslovil tieto slová, vedel som, že sú nedostatočné na vysvetlenie udalosti. Deon ponúkol iné vysvetlenie, ktoré schladilo všetko, čo zostalo z môjho organického vedomia. Existujú záznamy, povedal opatrne, naznačujúce, že v najranejších dňoch kapituly, keď boli zdroje nedostatkové a zúfalá potreba po bojovníkoch naliehavá, sa sarkofágy niekedy znovu používali. Pôvodnému obyvateľovi bola udelená konečná smrť, jeho organické zložky boli odstránené a nový zranený hrdina bol uložený na jeho miesto. Je možné, že tvoj sarkofág kedysi ukrýval bojovníka, ktorý skutočne slúžil v časoch primarchu, a že úlomky jeho zážitkov nejakým spôsobom pretrvávajú v prastarých systémoch, ktoré teraz živia tvoje vedomie. Dôsledky boli otrasné. Mohol by som prežívať spomienky železnorukého, ktorý stál v prítomnosti samotného Ferusa Manusa? Bojovníka, ktorého meno i činy pohltila história, no ktorého zážitky nejako pretrvali v mašinérii sarkofágu, ktorý teraz obývam. Ak je to, čo naznačuješ, pravda, spýtal som sa, potom kto som ja? Som Meron z klanu Rán, alebo som nejaká zložená bytosť? Moja identita splynula s tými, ktorí ma predišli? Neskôr som vyhľadal radu u epistolára Vara, jedného z knižníkov kapituly, ktorý sprevádzal našu expedíciu. Hovoril o časovom posune, o vedomiach, ktoré preklzávajú štrbinami reality, aby prežili okamihy z iných čias. Tvoja duša, naznačil, odviazaná od úplnej fyzickej formy, môže občas zablúdiť za hranice bežného vnímania. Niektorí veria, že tieto zážitky slúžia účelu, že vďaka nim môže byť zachovaná múdrosť z minulosti kapituly, keď by inak mohla byť stratená. Varoval ma aj pred rizikami, pred kognitívnou disolúciou, kde sa pôvodná osobnosť úplne rozpadne na úlomky, nahradenej zmesou požičaných spomienok a zážitkov. Keď k tomu dôjde, povedal s chladnou vecnosťou, Dreadnought je zvyčajne považovaný za toho, ktorý splnil svoju službu. Vykonajú sa posledné rituály a stroj je odstavený z prevádzky. Odstavený z prevádzky. Chladný termín pre to, čo by v podstate znamenalo moju popravu, konečnú smrť, ktorá mi bola odopretá, keď som bol prvýkrát uložený do tohto sarkofágu. Ako som uvažoval nad jeho slovami, zaujímalo ma, či by takýto koniec nebol priateľnejší než existencia, v ktorej by som si už nemohol byť istý, ktoré spomienky boli skutočne moje vlastné. Prebudenie, ktoré zmenilo všetko, prišlo bez obvyklej postupnej reaktivácie systémov, bez opatrných služieb techmariňákov, ktorí vykonávali svoje posvetné rituály. Namiesto toho sa moje vedomie otrasnou náhlosťou vrátilo. Núdzové protokoly automaticky aktivované, alarmy revúc komnatou. Výstražné runy sa mi valili cez zrak v prúdoch zúrivej červene, signalizujúc novú krízu a okamžitú pozornosť. Moje zbrane sa zapli bez rituálov požehnania. Munícia vťahovaná do palebných komôr, bzučiacich smrteľnou pripravenosťou. Bol som v úložnom trezore, hlboko v pevnosti kláštore kapituly, obklopený dreadnoughtmi v rôznych fázach aktivácie. Niektoré stáli plne prebudené ako ja, ich zbrane sledujúc ciele. Iné zostali spiace, ich duchovia strojov ešte neprebudení zo spánku. Vzdialený hrom výbuchov otriasal tisícročnými kamennými podlahami. Okamžite som pochopil, že sa niečo hrozivo pokazilo. Neznámy techmarín sa rútil k zhromaždeným radom, s brnením ošľahaným a poškodeným nedávnym bojom. Jedno rameno bezvládne viselo. Vznešení bratia oslovil nás s mechanickým hlasom plným zúfalstva. Pevnosť je napadnutá. Pokyny železnej rady. Rozmiestniť všetky dostupné prostriedky na obranu vnútornej svätyne. Akého nepriateľa čelíme? Žiadal jeden z ďalších dreadnoughtov, starobilý model Contemptor,
s ozdobami naznačujúcimi službu dlhšiu než moju. Odpoveď Techmarina ma zasiahla ako fyzický úder, posielajúc nárazové vlny cez moje neurálne rozhrania, bez bojového poškodenia. Nosiči slova, povedal so stiahnutým hlasom, sotva potláčajúc zúrivosť. Masívne sily vedené temným apoštolom Mardukom. Meno mi rezonovalo v mojom vedomí s nemožnou ozvenou. Marduk. Marduk bezverec. Šampión z radcov, ktorý mi na Tyranise 7 uštedril smrteľnú ranu. Jeho lebku som rozdrvil silovou pesťou pred podľahnutím zraneniam. Nepriateľ, ktorého som zabil vlastnými rukami pred storočiami, teraz ako si útočil na náš domovský svet. Skôr než som stihol vysloviť nemožnosť toho, čo som počul, ďalší výbuch otriasol komnatou silou, rozštiepivšou starobilé murivo. Železné ruky sa valili cez masívne dvere a zaujali obranné pozície s mechanickou precíznosťou, určujúcou črtou kapituly. Ich vzory brnenia mi boli neznáme, ich augmentácie rozsiahlejšie než akékoľvek, aké som kedy videl. Kapitán, ktorý sa k nám priblížil, mal podobu viac stroja než tela. Jeho hlava bola celá nahradená mechanickou lebkou, v ktorej sídlili pokročilé zameriavacie systémy. Starý, oslovil naše zhromaždené dreadnoughty, som kapitán Cardan z 5. roty. Nepriateľ prelomil našu vonkajšiu obranu a znefunkčnil mnohé z našich pokročilých systémov akousi formou technokacírskej ohavnosti, ktorá priamo kazí strojové duše. Cardan, ďalšie meno z mojej rozbitej minulosti, ten istý bojovník, ktorý aktivoval moje núdzové protokoly hibernácie po bitke proti Alfa Légii. Napriek tomu stál predo mnou zjavne nezmenený, hovoriac, ako by nezostarel ani jediný deň od nášho posledného stretnutia, hoci odvtedy museli prejsť stáročia. Vyžiadal som si identifikáciu našej polohy a aktuálneho dátumu podľa imperiálneho kalendára. Cardanové augmentované oči zabzučali, keď sa sústredili na môj podvozok, možno zaznamenávajúc prekvapenie nad takou neobvyklou požiadavkou v bojovej situácii. Toto je pevnosť pohľadu Medúzy na Meduse Prime, domovskej planéte Kapituly, odpovedal. Aktuálny dátum je 987 41. tisícročia. Tieto čísla neznamenali nič a zároveň všetko. Takmer 2000 rokov po mojom uložení do sarkofágu Dreadnoughtu, ďaleko za akýmkoľvek dátumom, ktorý som si pamätal z mojich útržkovitých zážitkov prebudenia a bitky. Napriek tomu tu stál Cardan, zjavne živý a veliaci. A niekde v pevnosti nad nami čakal Marduk, nepriateľ, ktorého som zabil pred 1000 ročiami. Skôr než som dokázal spracovať tieto nemožnosti, strop sa zrútil v kaskáde prastarého kameňa a kričiaceho kovu. Cez prielom sa valili skazení servitori a pokrútení technootroci, ich telá zdeformované vplyvom chaosu do podôb, ktoré sa vysmievali telu aj stroju. Za nimi prišli nosiči slova v karmínovom brnení, ich ceramid pokrytý rúhavými písmami, ktoré sa zdali krútiť a meniť, ako som ich sledoval. Bitka sa okamžite rozhorela. Inštinkty tisícročí prekonávali moju zmätok, keď som sa pustil do nepriateľov imperátora. Moje zbrane revali spravodlivou zúrivosťou, kosiac vlny útočníkov s mechanickou presnosťou, ktorá sa stala druhou prirodzenosťou. Avšak, aj keď som bojoval, zistil som, že moje vnímanie sa začína posúvať spôsobmi, ktoré sa stali desivo známymi. Klenba preblikávala ako poruchový pikt záznam. Okamihom ju vystriedalo iné boisko. Rovina čierneho sopečného skla pod oblohou, kde zrada horela. Tá vízia z predošlých prebudení tentoraz nezmizla rýchlo. Obe reality prekrývali sa, tvoriac dezorientujúci dvojitý obraz, hroziaci pohltiť vedomie. Bojoval som nosičov slova v klenbe Kapituly, vlkov z Luny na nočnej rovine. Reality živé, bezprostredné, skutočné. Hlas preťal zmetenosť.
Nie z externého voxu, ale z hĺbky vedomia, hovoriac autoritou presahujúcou zvuk. Slučka sa uťahuje, povedal. Vzor sa stáva jasným. Spoznal som ten hlas, predtým nepočutý, len v požičaných spomienkach a časových ozvenách. Patril obrovi so striebornými rukami, videnému v posunutých víziách. Primarchovi, ktorého smrť formovala osud našej kapituly po 10 000 rokov. Sám Ferus Manus, ako si prehovoril priamo k roztrieštenej mysli cez priepasť 1000 ročí. Čo sa mi deje? Dožadoval som sa, aj keď som bojoval v oboch realitách súčasne. Čas nie je taký lineárny, ako ho vnímajú smrteľníci, odpovedal hlas s nekonečnou trpezlivosťou. Pre tých, ktorí existujú v stavoch medzi životom a smrťou, hranice medzi okamihmi sa môžu stať priepustnými. Nešalieš, brat kapitán, ty si spomínaš. A v spomínaní môžeš konečne prelomiť cyklus, ktorý ťa tak dlho väznil. Šampión nosičov slova prelomil obrannú líniu. Rútil sa priamo ku mne s vražedným úmyslom v očiach. Niesol sekeru kričiacu hlasmi nespočetných duší. Zbraň s hroznou istotou poznanú. Marduk bezverec, živý a nezmenený po storočiach. Ovládajúci démonickú čepeľ, čo ma zranila na Tyranise 7. Keď sa ku mne rúti, realita sa posunula. Klenba zmizla, vystriedaná popolavými pláňami sveta. Už som nebol v dreadnaute, ale v terminátorskom brnení, vedúc rotu proti skazeným katedrálam nosičov slova. Ku mne sa rúti ten nepriateľ, tá zbraň, okamih vedúci k internácii. Nespočetnekrát si prežil tento okamih, povedal hlas Ferusa Manusa. V snoch, v spomienkach, v priestoroch medzi prebudením a bitkou. Je to os, okolo ktorej sa točí tvoja existencia. Zabil som ho, protestoval som, aj keď som sa znova pripravoval čeliť Mardukovmu útoku. Rozdrvil som mu lebku skôr, než si ma nárokovala temnota. A predsa sa vracia, odvetil primarcha. Tak ako ty, uzamknutý vo večnom okamihu, z ktorého ani jeden z vás nemôže uniknúť. Až doteraz. Vriace ostrie sekery sa s hroznou známosťou znášalo ku mne. Každý detail tohto okamihu vritý do môjho vedomia prostredníctvom nespočetných opakovaní, na ktoré som si doteraz vedome nespomínal. Vedel som presne, ako úder dopadne. Presne, ako sa démonická čepeľ zahryzne do môjho brnenia a do mesa pod ním. Vedel som o prílive skazených duší, ktoré sa vylejú cez ranu, o kaskáde zlyhaní orgánov, ktorá bude nasledovať, o zúfalom protiútoku, ktorý sa skončí rozdrvením Mardukovej lebky mojou mocenskou pesťou. Tento okamih som prežil už predtým. Nie raz, ale 100-krát, možno 1000-krát, pričom každé opakovanie sa vracalo do seba, až kým sa vzorec nestal väzením, z ktorého ani jeden z nás nemohol uniknúť. Tento raz však bolo niečo iné. Tento raz som pochopil, čo sa deje, a pochopenie prinieslo so sebou možnosť voľby. Pretrhni cyklus, naliehal hlas Ferusa Manusa, hovoriaci odniekiaľ za hranicami bežnej reality. Zmeň vzorec. V tom okamihu dokonalej jasnosti, pozastavenej medzi údermi srdca, ktoré som už nevlastnil, som urobil svoje rozhodnutie. Namiesto toho, aby som zdvihol svoju mocenskú pesť na odrazenie sekery, ako som to urobil nespočetne krát predtým, vstúpil som priamo do úderu. Démonická čepeľ sa zahryzla hlboko, omnoho hlbšie, než pri pôvodnom stretnutí. Preťala životne dôležité spoje a roztrhala systémy, ktoré udržiavali moje vedomie po celé stáročia. Bolesť prebleskla cez moje neurálne rozhrania. Biela horúca a všetko pohlcujúca, skutočnejšia než čokoľvek, čo som zažil od môjho uväznenia. Ale v tej bolesti bolo niečo, čo som necítil celé 1000 ročia. Jednoduchá, nepopierateľná realita úplného bytia prítomného, v jedinom okamihu namiesto roztrieštenosti v čase.
Mardukov výraz sa z triumfálnej istoty zmenil na zmätok, keď môj neočakávaný pohyb narušil vzorec, ktorý aj on nevedomky nasledoval. Skôr než sa stihol spamätať, moja mocenská päsť sa spojila s jeho hrudníkom namiesto lebky. Odhodila ho dozadu namiesto toho, aby ho okamžite zabila. Vzor bol zlomený. Cyklus, ktorý nás oboch uväznil, bol konečne narušený. Realita sa okolo mňa chvela, ako opar, stúpajúci zo slnkom rozpáleného kameňa. Aj Tyrannis 7, aj pevnostná klenba sa stali nehmotnými. Stenčovali sa do priehľadnosti, až som cez ne videl na niečo úplne iné. Iné reality preblikávali okolo môjho vnímania. Iné momenty z existencií, ktoré som prežil aj neprežil. Bitky bojované ako dreadnought, ťaženia vedené ako kapitán, úlomky zo života, na ktorý som si sotva spomínal, a smrti, ktoré som zažil nespočetne krát. Potom sa všetko rozplynulo do svetla a ja som sa ocitol stáť na obrovskej rovine z dokonalého skla, ktoré odrážalo hviezdy nad hlavou, ako zrkadlo nekonečnej hĺbky. Toto nebolo nočné morou poháňané bojisko mojich vízií, ale celkom iné miesto, priestor medzi priestormi, existujúci v miestach, kde realita redla. A predo mnou stál, rovnako skutočný ako čokoľvek, čo som kedy vnímal, Ferus Manus, taký, aký bol zaživa. Jeho strieborné ruky sa trblietali v hviezdnom svetle, jeho tvár niesla váhu múdrosti, získanej obetou, presahujúcou predstavivosť. Pozrel som sa na seba a nevidel som masívnu pancierovanú formu dreadnoughta, ale terminátorom odetého bojovníka, ktorým som bol pred Tyrannis 7, celého a nepoškodeného, navráteného do podoby, ktorú som nosil, keď som ešte skutočne žil. Kde som? Spýtal som sa. Môj hlas vychádzal tak, ako znel zaživa. Ľudský a zvučný, nie mechanický. Miesto medzi, odpovedal primarch. Jeho vlastný hlas niesol harmónie, ktoré akoby rezonovali so samotnou podstatou existencie. Medzi životom a smrťou, medzi pamäťou a realitou, medzi tým, čo bolo a čo by ešte mohlo byť. Túto hranicu si prekračoval celé stáročia, brat kapitán, hoci si o tom nevedel. Tvoje mäso zomrelo na Tyrannis 7, tvoje rany boli príliš vážne, dokonca aj na poctu internácie v Dreadnoughtovi. Tieto slová ma mali šokovať, mali rozbiť všetko, v čo som veril o svojej vlastnej existencii. Namiesto toho sa usadili v mojom vedomí s váhou pravdy, konečne uznanej. Tvoje génové semeno bolo nájdené, pokračoval Ferus Manus, tvoje telo odovzdané plameňom so všetkými náležitými poctami. Tvoje meno bolo zaznamenané v zvitkoch slávnych mŕtvych Kapituly, ďalší hrdina padlí v službe cisárovi. Ale časť teba nemohla prijať ten koniec. Nemohla sa vzdať povinnosti, ktorá definovala tvoju existenciu. Namiesto návratu do cisárovho svetla sa tvoja duša primkla k Kapitule, k nekonečnej vojne, k bratom, ktorí pokračovali v boji v tvojej neprítomnosti. Vtedy som pochopil, čím som sa stal, čím som bol po všetky tie stáročia útržkovitej existencie. Nie bojovníkom pochovaným v sarkofágu Dreadnoughtu, ale prízrakom, duchom neschopným vzdať sa, plávajúcim medzi okamihmi bitiek a prežívajúcim útržky životov, ktoré neboli moje vlastné. Dreadnoughty, v ktorých som prebýval, vojny, ktoré som viedol, bratia, po boku ktorých som slúžil, všetko to bolo svojím spôsobom skutočné, no nič z toho nebolo skutočne moje. Bol som iba pasažierom v existenciách iných bojovníkov, tieňom priťahovaným k starodávnym strojom, ktoré uchovávali duše v stavoch medzi životom a smrťou. Sarkofágy, ktoré udržiavali moje vedomie, patrili iným hrdinom, iným železným rukám, ktorí si česť pochovania vyslúžili vlastnými obeťami. Ja som si len požičiaval ich vnímanie, prežíval ich bitky, pridával svoje vlastné rozlomené vedomie k súhrnu spomienok,
ktoré sa hromadili v týchto starodávnych systémoch. Ak je toto pravda, povedal som pomaly, snažiať sa prijať dôsledky toho, čo mi primarcha hovoril, potom som po celé stáročia skutočne nežil. Bol som prízrakom, prežívajúcim smrti iných bojovníkov, zatiaľ čo moja vlastná smrť zostala nedokončená. Ferus Manus prikývol. Jeho výraz v sebe niesol čosi, čo mohlo byť súcitom. Máš teraz na výber, brat kapitán, výber, ktorý ti bol odopieraný od chvíle, keď si odmietol prijať svoj koniec. Môžeš pokračovať v tejto existencii, plávať medzi okamihmi vojny, prežívať útržky bitiek, ktoré viedli iní, nikdy skutočne neodpočívať, no nikdy ani skutočne neskončiť. Alebo môžeš prijať smrť, ktorú si vyslúžil na Tyrannis 7, dovoliť svojej duši dokončiť jej púť k cisárovej strane a konečne spoznať mier, ktorý sa ti tak dlho vyhýbal. Mier. Tento koncept sa zdal takmer cudzí po toľkých stáročiach vojny, po toľkých útržkovitých existenciách, celkom definovaných bojom a zabíjaním. Pokúsil som sa predstaviť si, čo by znamenalo jednoducho zastaviť, uvoľniť svoj zovretie existencie a nechať sa rozplynúť do toho, čo čakalo na verných služobníkov cisára za závojom smrti. Bolo by to tak ľahké, tak lákavé, jednoducho sa vzdať po celom tomto čase. No čo si ma zdržiavalo, akýsi zmysel poslania, ktorý ešte nebol naplnený. Vízie, spomienky a pochopenie z tisícročí útržkovitého pozorovania. Ich strata by nastala s mojím zabudnutím. Kapitula sa zmenila, vyriekol som trápiace myšlienky počas mnohých prebudení. Moji bratia stratili zásadné, čo nás určovalo v dňoch, keď si ešte kráčal medzi nimi. Zabudli svoje ľudstvo, zabudli, prečo a za koho bojujeme. Možno v tom, čo si videl, spočíva zmysel, odvetil Ferus Manus. Existenciou pomedzi okamihy si uchoval čosi, čo by inak bolo úplne stratené. Múdrosť dávnych vekov, spomienku na to, čím kedysi boli železné ruky, kým ich žiaľ a zúrivosť nezmenili na mnou nezamýšľané čosi. Pokynul a sklený povrch pod nami sa zvlnil ako rozbúrená voda. V jeho hĺbkach sa objavili obrazy železných rúk zo súčasnej éry, zhromaždených v tajných radách. Medzi nimi som spoznal Techmarina Deona a epistolára Vara, spolu s ďalšími s neznámymi tvárami, no ich postoj naznačoval podobné perspektívy. Títo niekoľkí si pamätajú skutočný údel kapituly, povedal primarcha. Usilujú sa vyvážiť honbu za silou so zachovaním ľudskosti. Uctiť si moju pamiatku nie úplným zavrhnutím mäsa, ale použitím technológie na prekonanie jej obmedzení, pritom si zachovať ľudskosť. A veríš, že moje skúsenosti by im mohli pomôcť? Spýtal som sa, pochopiac skutočnú voľbu predo mnou. Verím, že múdrosť z utrpenia by nemala byť premrhaná, odvetil Ferus Manus. Tvoja perspektíva siaha stáročiami, s pamäťou bojovníkov, čo žili a zomreli dávno pred narodením súčasnej generácie. Bol si svedkom pomalého odklonu kapituly od jej pôvodu. Pochopil si stratu i jej význam. Táto znalosť by mohla viesť tých, čo sa snažia obnoviť rovnováhu. Mohla by im pomôcť nájsť cestu späť k nášmu pôvodnému ja. Voľba predo mnou kryštalizovala s dokonalou jasnosťou. Mohol som prijať zaslúžený mier, dovoliť duši dokončiť dlho odkladanú púť k imperátorovi a napokon si oddychnúť po stáročiach úlomkovitej existencie. Alebo som mohol zostať v tomto prahovom stave, obetujúc vlastný pokoj, aby som uchoval a odovzdal múdrosť, ktorú som nahromadil, pracujúc na tom, aby som viedol kapitulu späť k vyrovnanejšej ceste. V skutočnosti to napokon nebola žiadna voľba pre toho, kto celý svoj život zasvetil službe. Zostanem, povedal som, cítiac, ako váha tohto rozhodnutia spočíva na tom, čo zostalo z môjho vedomia. Kýmkoľvek moje vedenie môže slúžiť nejakému účelu, budem naďalej sledovať
a šepkať a pamätať si. Ferus Manus prikývol, spokojnosť zreteľná na jeho prastarých črtách. Posledná obeť hodná železných rúk, povedal. Ale vec toto, brat kapitán Meron, táto voľba nie je neodvolateľná. Keď uveríš, že tvoj účel je splnený, keď odovzdáš všetku múdrosť, ktorú môžeš, cesta k pokoju ti zostane otvorená. Cisár neopúšťa tých, ktorí mu verne slúžia, dokonca ani tých, ktorí sa rozhodnú oddialiť svoju odmenu kvôli iným. Sklovitá rovina sa začala okolo mňa rozpúšťať. Realita sa znovu presadzovala spôsobmi, ktoré som mohol cítiť, no nie celkom vnímať. Vráť sa do priestorov medzi okamihmi, povedal primarcha. Jeho hlas sa vzdiaľoval, ako vízia bledla. K snom tvojich bratov, ktorí ešte žijú, k spomienkam uloženým v starovekých sarkofágoch, k tichým hodinám, keď stihodní dreadnouti stoja v tichej vigílii. Tvoje telo môže byť slabé, brat kapitán, ale tvoj duch pretrváva. V tejto pravde spočíva skutočná sila železných rúk. Som brat kapitán Meron zo železných rúk a hoci moje telo zomrelo pred stáročiami na bojovom poli popola a ohňa, moja povinnosť pokračuje. Existujem teraz v priestoroch medzi údermi srdca histórie, šepot v snoch tých, ktorí si ešte pamätajú, čo to znamená byť človekom. Dohliadam na svoju kapitulu, ako sa snaží znovu objaviť rovnováhu, ktorú stratila po smrti nášho primarchu, ponúkajúc vedenie, kde môžem, a nádej, kde je to najviac potrebné. Niekedy moje šepoty zostanú nevypočuté, stratené v chladnej logike, ktorá dominuje moderným železným rukám. Ale niekedy nájdu oporu v mysliach pripravených ich prijať, v bojovníkoch, ktorí spochybňujú, či samotná efektívnosť stojí za cenu všetkého, čo robí život hodným obrany. Malé zmeny, nenápadné posuny v doktríne a praxi, postupný návrat k pohľadom dávno opusteným. Bude trvať ďalšie stáročia, kým kapitula úplne znovu objaví svoju ľudskosť a možno ju nikdy celkom neobjaví. Ale aj malé kroky správnym smerom majú hodnotu a ja budem tam, aby som bol svedkom každého jedného. Toto je teda skutočný zmysel na veky prebývať v dreadnoute Astartes. Nie fyzická realita raneného bojovníka, pochovaného v kráčajúcom sarkofágu, ale skúsenosť duše, ktorá sa nedokázala vzdať, túlajúcej sa medzi životom a smrťou, aby slúžila účelu väčšiemu než osobný mier. Je to povinnosť siahajúca za smrť, služba, ktorá presahuje obmedzenia tela a dokonca aj samotného času. A keď sa moje poslanie konečne naplní, keď sa kapitula vráti k tomu, čím mala vždy byť, vtedy konečne spoznám odpočinok, ktorý som si zaslúžil. Dovtedy zostávam strážcom pradávnej múdrosti vo veku, ktorý zabudol mnoho cenného, šepotom v temnote, spomienkou na to, čo kedysi bolo a čo by mohlo opäť nastať. Za imperátora, za ľudstvo, za dušu kapituly, navždy. Ak vás táto cesta temnotou 41. milénia oslovila, ak si želáte preskúmať ďalšie príbehy obety a povinnosti za hranicami smrti, pozývam vás k odberu a k zanechaniu vašich myšlienok nižšie. Čo by ste si zvolili, ak by vám bola ponúknutá nesmrteľnosť za cenu večnej vojny? Táto otázka nemá ľahkú odpoveď, no možno práve preto stojí za to si ju položiť.